Deniska, viem, že dlhodobo riešiš svoju pleť a riešila si to rôznymi prírodnými prípravkami a nebol tam taký výsledok, aký si očakávala. Keď prišli náplasti Superpatch, tak ponúkajú vlastne i možnosť riešenia pleti vďaka náplasti Lumi, ktorá pôsobí na dráhu pokožky. Či už pleť rozjasňuje, rieši vrásky, rieši rôzne dermálne kožné ochorenia. Akú skúsenosť máš ty v rámci tvojej pleti s týmito náplasťami? Ďakujem, Maťka, za slovo. Takže náplaste poznám od júla 2024 a ja som teda osobne začala lepiť prvé tieto dve náplasti, presne tú Lumi a Liberty. A Liberty pretože reguluje našu vnútornú rovnováhu, vnútorné prostredie, čiže na hormonálnej úrovni nám pomáha dostať sa do svojho stredu. Po 2 mesiacoch lepenia som ja osobne videla, že pleť je rozžiarená, vrásky sú vhlbené a okolie na to reagovalo, že som taká zmenená. Na margo dermatitidy, ktoré som riešila, som po 2 mesiacoch výsledok moc nevidela. Takže som si naštudovala, že treba pridať ešte Defend, čo je vlastne náplasť na dráhu imunity a posilňuje to náš hardware tela a samozrejme vylučovacie orgány v tele. A tam som po intenzívnom lepení týchto 3 náplastí v rámci mesiaca september už videla výsledky. Čiže za mňa určite áno a treba tomu telu nechať trošku dlhší čas, nech si pomôže samo. Čiže vrelo odporúčam všetkým, ktorí riešia rovnaký problém. Jasné, takže vlastne bola tam trojkombinácia Lumi, Liberty a bola k nej pridaná ešte náplasť Defend a vlastne až ten 3. mesiac bol viditeľný výsledok. Určite. Takže všetci, ktorí riešite nejaké kožné problémy, tak kľudne píšte dole do komentárov pre viac informácií a my s Deniskou vám radi odpovieme, ako tieto problémy možno riešiť. Trebárs i s náplasťami Superpatch. Pekný deň.